Na zápas sme sa pripravovali v podstate na supera. Vedeli sme, že najsilnejší je v tom, že zatlačí supera, snaží sa zatlačiť supera do vlastnej 16-ky a tam je veľmi nebezpečný. S 8 hráčmi prichádza do obliehania 16-ky a je to veľmi, veľmi nepríjemný spôsob boja. Preto sme sa snažili hrať vyššie. Trošku snažili sme sa zabrániť im v tom. Prvý počas sa nám to veľmi nedarilo, alebo lepšie povedané, darilo sa nám, čo sa týka obrany relatívne, až na ten gól, ale nedarilo sa nám prechádzať do útoku po tých získaných loptách, ktorých sme mali dosť. Boli sme malo nebezpeční smerom dopredu. Druhý počas sa náš výkon zlepšil, boli sme presnejší, lepší v prechode do útoku. Mali sme veľké šance. A myslím si, že za druhý polčas sme si zaslúžili minimálne bod. Bohužiaľ, dostali sme gól po našej chybe, po obrovskej chybe, ktorú urobili naši obrancovia. A také mužstvo kvalitné, ako je Dunajská Streda, to dokázala využiť. Samozrejme, to, čo sa udialo tam aj, čo sa týka toho gólu, myslím si, že je škandál, keď gól, ktorý vidí celý štadión, je na veľkej obrazovke, vidí ho jeden rozhodca, druhý, tretí, možno že hlavný, neviem, kde sa pozerali a neuznajú ten gól, je naozaj škandál. Ale v podstate my ten gól sme mohli dať aj z tých našich šancí, ktoré sme mali, hlavne Kovalova a Gustavova. Gustavov nájazd, boli šance, ktoré sa majú premieňať. Super, dal dva góly, obidva po strelách od tyče, takže náš brankár nemal veľmi šancu. Myslím si, že dneska sme si zaslúžili minimálny bod, bohužiaľ. Keďže super dal dva góly, my iba jeden, tak vyhral super. A gratulujem im za to. Good evening. We know before the match, Slaven Moravce is a very good long ball second ball team, maybe the best second ball team in the Fortuna Liga, because they play the long ball and second ball, they're hunting the ball, they are hot off the ball, and we know this a little bit, so it was our plan to play football. In the first half, was it okay? We start very good. And the idea was today that we play with a false number 9, also not a really number 9, because Eric Ramirez was sick, comes sick from Venezuela back, and then was the idea that Divkovic playing the first half a little bit always in front of the two defenders, because we have in the heading we have not so chances, they are better than us. Then the idea was good, because the 1-0 was the idea, the strategy, that we shoot from the second line, and Mate Vida shoot a very good goal. In the second half, we did first André Fabri on the false number 9 and then Joel Kalmer on the false number 9. And we did Divkovic on the right, because we thought that he's a little bit better winger and faster. Okay, the decision was also good, because he shoots a 2-1 inside. But second half, he was a little bit hectic. Also the 1-1, that was a present for Slaven Moravce, that was... in the build-up was it really a big mistake, and that we lose many, many balls. We know that Slatte is very aggressive, but second half was not so top. But on the other way, compliments to my boys, because we had two under-19 players on the bench. Eric Davis cannot play. Eric Ramirez was not in the first 11, was sick. Christian Kostner is injured, and Joel Kalmer is not match fit for 90 minutes. So compliments also for Sinchak, or for Cesar Blackman, or for Divkovic, that they really give a good performance today. That was nice, and we are happy with this 3-1. Thank you. Pripravené zápas sme sa zamerali na to, vedeli sme, že Zlaté Moravce hrajú na dlhé lopty, pretože majú najlepšie, celé Fortuna Liga vlastne najlepšie zvládajú odrazené a zbieranie odrazených lopt, idú na doraz, bojujú o tie odrazené lopty, majú na to aj typológiu hráčov, takže na to sme sa pripravovali. Aj sme teda plánovali
že budeme hrať s falošnou deviatkou, keďže Ramirez je chorý a Divkovič predsa nemá toľko šanci alebo toľko takú šancu vyhrať hľadičkové súboje s dvojicou obrancov, takže sme ho troška stiahli pred tých obrancov. Začali sme dobre a tá stratégia strieľať 100 za 16 bola, takže z toho sa zrodil aj gól, vydatov Matevi na to pekne trafil. V druhom polčase sme tú falošnú devinu najskôr hrali s Fabrym, potom s Kalmárom, s tým, že Divkovič sa posunul doprava. Vieme, že krídlo, pozícia krídla mu viac vyhovuje, je aj rýchly a to sa tiež potvrdilo ako dobrý ťah, pretože strelil z tej pozície gól. Ale celkovo v tom druhom polčase to bolo dosť hektické. Pri vyrovnaní supera sme mu vlastne darovali ten gól, urobili sme tam veľmi veľkú chybu pri výstave a stratili sme loptu tam, ale aj celkovo môžem povedať, že v druhom polčase sme dosť veľa lopt postrácali. Super, naozaj veľmi agresívne, z našej strany už tá kvalita v druhom polčase nebola až taká, ale musím zložiť kompliment mojim hráčom, pretože sme mali na lavičke dvoch z U19-ky, chýba nám Davis kvôli zraneniu, Koštunaj zranený, Ramirez bol na lavičke, lebo ochorel, prišiel z reprezentačného zrazu chorý, Kalmár ešte nemá na to, aby hral 90 minút, takže museli sme improvizovať tej zostave, ale musím pochváliť tých, ktorí zaskočili, či už Šimčáka, Blackmana alebo Diekuliča, naozaj zabrali, odohrali dobrý zápas a sme veľmi šťastní, že sme dnes vyťazili. Už to bolo hodnotenie trénerov, nech sa páči, odovzdávam slovo na otázky. I would like to ask about Mate Vida. Yes. After the national team games, there was a lot of positive opinions about his playing in the national team. So what do you say about that and what do you say about today's performance of him? Well, Mate is since 17 months for me a very important player, because if I start here, I set Lubicic on the bench and I trust Mate Vida, and not so many supporters was agree with this, but I saw direct a very big talent in him, and the last months he will be more personality, he is very good in ball handling, but before this season we start, I said more and more you must more dangerous in goals, you must score, you must self-confidence, you must shoot more for the second from the second line, because he's very social, not only in the dressing room, but sometimes you must be selfish in football. And today was black and white moments, no? The 1-0 was fantastic, the 1-1 was not good. So, no? Because sometimes he think he is absolutely superstar, but he's not. So sometimes he gambled too much in the match, and by the 1-1 was a little bit too much gamble, because he want always to play beautiful football, but sometimes, and today also the last 20 minutes, it was ugly 3 points, and today was not top performance, but he's totally very important position 8 for us. Otázka sa týkala Mateo Vidu, ktorý sa vrátil z reprezentačnej prestávky, odohral do zápasy a bola odozvaná jeho výkonu veľmi pozitívne, tak čo si myslí o jeho jednak o tých reprezentačných zápasoch a jednak o dnešnom výkone. Tak za tých 17 mesiacov, čo som tu, Matej je pre mňa veľmi dôležitá osoba v mužstve. Keď som začínal, posadil som Lubičiča na lavičku, s čím mnohí nesúhlasili a Matej hral, ja som mu dôveroval, vedel som mu a viac menej na to aj splatil. V posledných mesiacoch dokonca si myslím, že aj to, tá jeho osobnosť výrazne zrástla, ale pravidelne mu hovorím, že musí zobrať viac zodpovednosti na seba v tom zakončení, viac strieľať. On je šatný, ale často aj na ihrisku až príliš kamarádsky, musí byť viac sebecký, musí viac dovoliť. A dnes to bolo v podstate biele a čierne, pretože strel pekný gól, ale na druhej strane si pripísal asistenciu na gól supera, takže občas dopláca na to, že si o sebe myslí, že ako superstar by chcel hrať vždy krásny futbal, čo sa nie vždy dá. Dnes sme tiež videli, že tých posledných 20 minút to bolo taký škaredý alebo špinavý futbal a on sa musí aj tomu vedieť prispôsobiť.
Takže nebol to z neho strany dnes určite top výkon, ale dohral dobrý zápas a prispel tiež tomu víťazstvu. Nech sa páči, ďalšie otázky. Musím sa opýtať najskôr trénera domácich. Keďže nemala Ramireza a menil vlastne akoby tú pozíciu deviatky a Fabian zase dlhodobo úplne nesedí práve krídlo alebo pravá strana, či nerozmýšľala, že to postaví 4-4-2? Alebo či to proste ako rozmýšľala, že ako postaviť to mužstvo proti Zlatým Moravcom? So for Fabrice, not the perfect position from the right side. Yeah. So, what are your ideas? Did you think about 4-4-2 maybe, or how did you think about the lineup for today? Yeah, first, if Fabrice scores a 2-0, no, there was a 100% chance, maybe we said, okay, that is the right position. And what is the right position? We play space football. That means, once again, in one thing, is Zlatan Moravce better than us in the heading and second ball? And that was the idea. If you want to win the second ball, it was also the idea maybe Fabri go number 10, but Conor Ronan is the second ball troublemaker. Né? He gets so many balls in game pressing moments. So Conor is also not the typical number 10, but he is a game pressing number 10. That was the first idea. Fabri was the idea that he goes always a little bit inside and Cesar Blackman can be outside. 1-2 situation was very good. He has a 100% chance. No? Divkovic go out and he was on the second post, but he don't score in an empty goal. And he must do more. He must do more sprints. He must do more in the dribble style. And then in the second half was the idea that he play on the false number 9. And he interpreted okay, but he was also too much in the parking situation. That means he must come a little bit 2-3 meters from the defenders away. And okay, he's 3 months now by us. He must do more. So the next concurrent is now coming, this Scholti, Kalmar, and but he play okay. So no, that is 4-4-2. Yeah, that isn't an idea, but sometimes we play 4-4-2 against the ball. But the problem is, I like 4-3-3 because you have always two players on the wings. So, and that is so a little bit the idea. Tak mám tam situáciu, keby si dal gól na 2-0, tak možno teraz hovoríme o tom, že to bolo dobré rozhodnutie. My sa snažíme na futbal, kde využívame priestory. V jednom určite sú Zlaté Moravce lepšie ako my, a to sú hlavičky a zbieranie odrazí nudlo. Preto sme rozmýšľali tým smerom, že na tú pozíciu pod hrot sme postavili Conora Rodana, ktorý vyslovene má silnú stránku zbieranie tých druhých lob. Nie je to sice typická desina na ten náš gegen pressing, sa hodí na tú pozíciu a cieľ bol, aby sa tam priťahal viac dovnútra z toho kraja, aby tam otváral priestor pre Blackmana na nábehy. Ešte hovorím, ešte raz, tam má z toho 100% šancu, keď Divkovič si urobil priestor, nahral mu a on sa objavil na tej druhej žrdi, vzdialnejšej žrdi, žiaľ, trafil prázdno bránu. Určite od neho čakám ešte viac šprintov, viac driblingu. Musím viac pochopiť, že aká je vôľa tej falšnej deviny. On viac menej tam hral taký zaparkovaný medzi tými obrancami. Musí si vedieť od nich viac odskočiť, ale je s nami len 3 mesiace, takže určite je to aj kvôli tomu. Teraz mi prichádza ďalšia konkurencia v podobe Kalmar, takže určite musím na sebe pracovať. 4-4-2, samozrejme, bola to jedna z tých našich myšlienok pred zápasom a v podstate to aj občas hráme v situáciách, keď sme bez lopty, ale ja mám rád to 4-3-3, to 4-3-3 rozostavenie, keď máme dvoch hráčov z kraja. Ešte som sa trénera hosti opýtal. Karol, polčas bol 0-1 a neboli ste veľmi nebezpeční. Vlastne Jarovič na hrote neudržal ani zďaleka toľko lob ako proti Trenčinu. Samozrejme mal aj zdatnejších stopérov alebo hráčov, tých, ktorí boli pri ňom blízko. Takže čo si hovoril mu v polčase a ako ste sa chceli presadiť, lebo je pravda, že dali ste gól, Ľubek dal gól a naozaj to bol trošku darček. Ale potom mal šancu aj Koval, ktorý mohol vlastne
zastavu 1-1, teda 2-1 a ten zápas by bol iný, ale to je akademické. Ale ja mňa zaujíma, čo si teda v tom počase hovoril. Tak videli sme, že ten Jarovič neudržal tam toľko lob, nevyhrával tak hlavičky, ako sme si, alebo tak súboj, ako sme si predstavovali. Počas som povedal, že má 10 minút na to, aby sa zlepšil. Ak nie, tak príde k výmene. Druhý počas to zlepšil. Rozmýšľali sme, povedali sme si, že ak náhodou nepríde k zlepšeniu, že budeme lepší trošku smerom dopredu, tak chceli sme prejsť na dvoch útočníkov. Na dvoch útočníkov, samozrejme, tým, že sme ale ten vstup do druhého polčasu mali lepší, boli sme aktivnejší, hneď sme tam mali jeden rok, druhý rok, potom sme mali nejaké šance, tak sme to nechali tak. A v podstate pokračovali sme tam až do konca. Hovorím, že ten príhovor asi pomohol, pretože v druhom polčase sme sa zlepšili o dosť. A to, že ten druhý gol bol alebo ten náš gol bol darček, vychádzalo to z našej aktivity. Aby som nepovedal, že to je darček, pretože my sme išli do toho pressingu a druhý polčas sme super napadali. Snažili sme sa vytvoriť si tlak, snažili sme sa ich donútiť chýbam, ktoré aj robili, ktoré sme aj relatívne využívali, ale sme ich nepretavili do gólu, pretože mali sme ešte dva nájazdy na bránu a nezniklo to z toho, že oni nám prihrali sami. Jednoducho sme ich vynútili, tie chyby sme vynútili my našou hrou. A za toto by som, za ten druhý polčas by som určite chcel pochváliť mojich hráčov, ale gól, aký sme dostali, keď sa vrátim ku tomu, by nemal dostať ani žiacké mužstvo. Pretože v 16. sa nepúšťalo, toto je základ, ktorý platí a toto ma mrzí. Pretože za ten výkon a za tú hru, ktorú minimálne v tom druhom polčase predviedli, tak sme si minimálne ten bol zaslúžili. Ďakujeme, ďalšie otázky. I would like to ask Peter about this controversial situation of the goal that ball hit the post. How did you see it? Did you already watch it on the TV? No, I didn't saw now the my first opinion was 100% offside and 100% goal. That was, and then it's in my coaching development in Germany, no goal. But I don't know. You saw it? Was it offside or not? Was offside? No offside? Then I think it was a goal. No. And then we have luck. Sometimes you need luck. Tak otázka sa dotýkala tej kontroverznej situácie. Was no offside? Really? No offside? I was 100% sure there was offside. No? I didn't see. Was black man was... Yeah, really? Black man, yeah. I look once again, okay? But okay, then, yeah. Because for me it was direct offside and I saw the Wembley goal and the real Wembley goal was not inside. But yeah, then was a goal, yeah. Okay, then we have luck. Tak ešte tú situáciu som nevidel tak po zápase, takže z toho naživo, čo som videl, som bol presvedčený 100% offside a potom 100% gól, čo podľa toho, ako sme sa učili, je neplatný gól, takže mali sme šťastie.